Urobili ste už niekedy dobrý skutok, alebo naopak stalo sa vám, že niekto vám pomohol v núdzi? Áno. A vy nám poviete, čo? Aj nám poviete? No tak, keď som hľadala prácu, tak mi veľmi dobrá kamarátka pomohla vlastne sa tam dostať. A myslíte, že ľudia v dnešnej dobe robia dobré skutky? Určite, hej. A nezištne? Že za to nechcú nič peniaze alebo tak? Áno, najdu sa aj taký, určite. A vám, keby ste teda urobili dobrý skutok a niekto by vám núkal peniaze alebo niečo za to, prijali by ste? Určite nie. A prečo? Lebo tak treba si pomáhať bez peňazí. Stalo sa vám už niekedy, že ste urobili vy dobrý skutok, alebo práve naopak, že niekto pomohol vám, keď ste boli v núdzi? Ale stalo. A si spomeniete, čo také? No, či keď bolo treba sneh viac odhádzať a sme nevládali, boli sme chorí, tak prišli, pomohli deti od susedov a tak. Hovoríte o tých deťoch, no dobré skutky sú dobré práve preto, že sú nezištné, ale poznáme deti, že niekedy možno za tú pomoc aj niečo chcú, aj chceli nejakú odmenu. Viete čo, ani nie, to som im už len podala ja dobrovoľne mandalinku, alebo už tak. No. A vám, keby niekto ponúkol, povedzme, nejakú financie, peniažky, prijali by ste? To nie, to keď idem voláčo robiť, tak takú vec by som nevzala si. Už sa vám niekedy stalo, že ste urobili dobrý skutok, alebo práve naopak pomohol niekto vám, keď ste boli v núdzi? No aj tak poviem. Aj a skúste tak. Nejaký príklad, že čo asi ste vy pre niekoho urobili? Čo ja viem, väčšinou tak zvyknem dať tak pár drobných takým, čo pýtajú. Na Vianoce. Na jedlo. Akšie, hej. A vám už niekto pomohol? Pomohli mi, hej. A ako sa zvyknete vy odjačiť? Naozaj tak nezišne, alebo naozaj niekedy ste dali nejaké peniaze, že teda, no, dobre. No, väčšinou tak, akože, hej, že to poďakovanie aspoň, no, že človek. No, však dobré skutky sú vlastne dobré preto, lebo sú nezišné, nikto za ne nič nechce, nepýta. A viem posúdiť, že keď, poviem príklad, mal som taký príklad, že som ja potreboval takú istú pomoc ako ten druhý človek a ja som mu vedel tú pomoc akože dať, tak som mu ho dal aj ja, tak ako ho dali mne, bezplatne. No, tak to je krásne, obdivuhodné. Bolo, poviem za autom, že baterka, hej, vypadla mu, aj mne tak vypadla, tak som to vedel tak posúdiť, že a ja som tedy čakal, že kto mi pomôže káblami a ja som mal tie káble, videl som toho človeka, že sa tam trápia, aj keď ma nežiadal, ale som vedel, že ako to dobre padne, keď niekto pomôže, len tak. Z vlastnej skúsenosti a dobrí ľudia sú všade, to sme radi. Už sa vám niekedy stalo, že ste teda vy urobili dobrý skutok, alebo niekto pomohol vám, keď ste to potrebovali? Aj tak, že keď treba, pomôžem, čo je v mojich silách. A zase aj mne sa dostalo nejaké dobré rady alebo pomoci, podľa ktorej som sa riadila. A viete aj niečo konkrétne, lebo niektorí ľudia sú takí, že nie je to úplne nezištné, že si možno niekedy aj zapýtajú peniaze, alebo očakávajú za pomoc? Ja, to nie, peniaze. Len tak, ale boli to také drobnosti, takže ako dobrý skutok som to spravila. Stalo sa vám niekedy, že ste urobili dobrý skutok, alebo práve naopak niekto pomohol vám, keď ste boli v núdzi? No tak to určite. Určite mi veľa ľudí pomohlo. A za čo? Za čo tým ľuďom veľmi pekne ďakujem. Oni budú vedieť, ktorí sú to, hlavne moji kolegovia. A spomínate si na niečo také konkrétne? Že? Áno, jasne, spomínam si. Čo aj nám poviete? Bola to podpora počas mojho veľmi ťažkého obdobia nedávneho. Takže bolo to skôr, nebolo to niečo hmotné, ale tak bolo aj hmotné, ale boli to tie, tá podpora, ktorá z nich vyžarovala, ktorou pri mne stáli chceli. To je, hádam, niekedy asi ešte viac ako tie hmotné veci. Pravda, že? Takže dobrí ľudia stále existujú. No, určite áno. Mala som možnosť sa o tom presvedčiť. A čo ty, urobila si niekedy nejaký dobrý skutok? No. Aj povieš, aký? No, napríklad som starkej pomáhala so zaváraním, alebo som sestre pomohla s upratovaním. Tak. Je to taký nezištný, taká pomoc, alebo vždy sa od toho niečo očakáva? Preto tie starke sú také dobré, že možno sem tam nejakú korunku dajú, niečo. No, jasné. Takže dávajú, hej? Áno. Stalo sa vám niekedy, že ste buď vy urobili dobrý skutok, alebo sa našiel niekto, kto pomohol vám, keď ste boli v núdzi? Tak nezištne máme na mysli, že... Tak vo svojej práci si myslím, že som urobila viacej tých dobrých skutkov a boli aj... Všeobecne známe, ale tak dobré skutky
nie je o tom, že potrebujeme o nich rozprávať. To človek musí asi ani nie rozmýšľať nad tým, ale robiť ich. A to nie je o klasifikácii. To je o tom, že človek to robí zo svojho presvedčenia alebo pomáha, takže ani sám o tom nevie. Hej. Takže čo je dobrý skutok? Hej. Keď niekto potrebuje pomoc, tak by sme to mali mať v sebe, že niekto je v núdzi, tak potrebuje pomoc, tak mu pomôžeme. Veď práve preto dobré skutky sú dobrými, preto, lebo sú nezištné. Ale stalo sa vám niekedy, že možno niekto vám niečo pomohol a očakával za to niečo? Určite. Takže ešte nájdu sa aj takí ľudia, že... Bohatá skúsenosť, áno. Stalo sa vám niekedy, že ste vy urobili dobrý skutok, alebo sa našiel niekto, kto vám pomohol, tak povediac, v núdzi? Ale tak áno. Každý deň človek v podstate robí dobré skutky. Pomáha. Máme tu galantérku, takže tam sa pomáha pravidelne, bez akéhokoľvek nároku na odmenu, ako sa to teraz hovorí. Takže tak, dennodenne človek vlastne pomáha už tým, že len žije. V podstate svojim blízkym alebo... Stalo sa vám niekedy, že predsa len niekto až taký nezištný nebol a že vám pomohol s tým, že za to možno niečo očakával a chcel? Stáva sa to, ale už menej. Predtým to bolo častejšie, ale človek zistil, že sa nesmie nehať využívať. Čo v takom prípade? Už viete si povedať, že nie, alebo niekedy povolíte? A... Ťažko sa odhadujú také situácie, že kedy človek povie nie a kedy áno, ale... Už potom, že mám už druhé dieťa, človek je ráznejší, už vie povedať nie, aby to nebolo na úkor rodiny. Presne, možno aj tie deti, že keď chcú pomôcť a oni tiež tak možno niekedy za to niečo očakávajú. No áno, to máte pravdu, ale do takého štádia, že ak spracuješ riady, tak ti zaplatím, sme sa ešte nedostali. Dobre. To nie.